Pekne. Aj môj očím vie, čo sa patrí. Dostala som k 16. Toto už áno. Chceš sa povoziť? My... Ja sa chcem, Lea môže. Hey. Dneska mám test z biológie, nemôžem. Vážne toto povieš, keď ťa baba zavolá autom na trip? Budem sa tváriť, že som to nepočula a skúsme ešte raz. Takže? OK, povozme sa. Prachy zo stávky mi dáš potom. A nemám šoférovať? Čo? Že či nemáš šoférovať? Nie, pretože budem šoférovať ja. Ale Miro, nedaj si to. Ale veď ani nemáš vodičák. Miro, tebe čo je dneska? Trpeš samé blbosti, ako keby si bol na rodičku. Ak si sa posral, tak si ani nenastupuj, pretože nebudem čistiť sedačky. Miro, nedaj si to. No, čo je, Miro? Kľud, hej. Poďme. Miro, požičaš nám auto. A auto si nepreparkuješ? Miro,